či nám mobilné telefóny škodia alebo neškodia. A hlavne by sme si mali v tej prednáške ozrejmiť zhruba, čo možno očakávať, akým spôsobom tie mobily môžu alebo nemôžu byť škodlivé a potom prečo sa nevieme dočkať konkrétnej odpovede od vedcov, teda či nám tie mobily škodia alebo nie. V podstate tá prednáška je motivovaná tým, že keď si človek pozrie nejaké webovské stránky, tak nájdete spústu stránok takých odporcov mobilných telefónov, ktorí tvrdia, že odkedy máme mobily, tak sa rozmnožili nádorové ochorenia hlavne mozgu. To je taký typický obrázok, len asi by to chcel upraviť svetlo trošku. Nevidíte tú tabulu nejako? Výborne, je to lepšie? Asi hej, výborne, ďakujem. Kde v podstate na takých stránkach sa môžete dočítať, je tu na taký obrázok, že jak si deti navzájom telefonujú, celé sú vysmiaté a netušia o tom, že už v hlave im z tých mobilov rastú nádory a že už majú pred sebou iba niekoľko mesiacov života. Ide o to, že pokiaľ sa chceme teda zamyslieť nad tým, že či mobilné telefóny môžu alebo nemôžu spôsobiť nádorové ochorenia, tak vlastne treba si uvedomiť alebo zopakovať to, čo by ste už mali vedieť zo školy, a síce, že z hľadiska nejakých chemických reakcií, poškodenia, genetických informácií a podobne môžeme rozdeliť elektromagnetické žiarenie na také dve hlavné skupiny, na tzv. Ionizujúce a neionizujúce. Ionizujúce žiarenie je také žiarenie, ktoré má dosť energie na to, aby vytrhlo elektróny z atómov, vzniknú tam ióny alebo radikály a tie sú veľmi reaktívne. Tá hranica medzi ionizujúcim a neionizujúcim je niekde medzi viditeľným a ultrafialovým žiarením, to na to vo farbičkách lepšie vidno. To znamená, to poznáte v lete, keď sa chcete opalovať, tak to je stará známa vec, že najmä pokožka, ktorá nie je zvyknutá na ultrafialové žiarenie, okrem toho, že sa spálite, tak to môže vyvolať aj nejaké nádorové ochorenia kože. Takže tá hranica pre ionizujúce žiarenie niekde v tejto oblasti pri ultrafialovom, no a potom nasledujú všaké rentgenovské gamma žiarenia a podobné veci. Tu nám vľavo od toho, čiže viditeľné svetlo infračervené a smerom dole, je druhá skupina tých žiarení, ktoré nemajú dosť energie na to, aby vyvolali nejakú chemickú reakciu, a teda sú tzv. Neionizujúce. No a mobilné telefóny, ktoré vysielajú na frekvencii zhruba 2 GHz, sú niekde tuná a ich energia je umerná frekvencii a vidíte, že je zhruba 100-krát menšia, ako je energia potrebná na ionizáciu. To znamená, že z hľadiska to, čo si ľudia myslia, že žiarenie, spočujú ľudia v novinách žiarenie, tak automaticky každý predstaví radioaktivitu, a radioaktivita to znamená choroba z ožiarenia, rakovina. Tak prosím vás pekne, elektromagnetické žiarenie je žiarenie, ale nie je to také žiarenie, nemá energiu dostatočnú na ionizáciu a nemôže vyvolať chemickú reakciu. Čiže z tohto hľadiska, akože taká priama nitka, áno, elektromagnetické žiarenie znamená nádorové ochorenia, tam určite nie je. Čo by sme si, druhá vec, ktorá ľudí napadne potom, je, že keď sa nechám vystaviť elektromagnetickým žiarením, tak vo mne môže vzniknúť normálne to, čo sa učíte, elektrický prúd. Tie mechanizmy na vznik elektrického prúdu sú dva. Prvý je elektromagnetické pole má elektrické pole, čiže keď sa nachádzam niekde v oblasti vysielača, tak na mňa pôsobí elektrické pole. To elektrické pole môže vyvolať vo mne elektrický prúd. No a takisto je to elektromagnetické pole, čiže cez mňa prechádza aj magnetické pole. No a to vie vo vodičoch vyvolať Faradayovým zákonom elektromagnetickej indukcie takisto prúd. Čiže ďalšia vec, ktoré sa môžem obávať, ako vyzerá ten prúd, ktorý vo mne vzniká, keď telefonujem mobilným telefónom. Zase, aby ste získali takú predstavu, skôr ako začneme sa baviť o tých účinkoch, tak skúsme si pozrieť alebo odhadnúť, ako taký prúd vyzerá. Čiže zoberme si, že moje telo pozostáva z polopercentného roztoku soli, to je zhruba fyziologický roztok a telo je po prevažnej časti, je to proste fyziologický roztok, vodný roztok soli. Táto koncentrácia, keď sa to spočíta cez Avogadrovú konštantu, tak mi vyjde, že je zhruba 10 na 26 jónov na meter kubický sodíka a chlóru je vo mne zhruba. No a teraz ešte si to zrátame na náboje. Keď to vynásobíme elementárnym nábojom, tak získame, že v 1 metri kubickom sa nachádza 1,6 kulombov, ktoré sú schopné sa hýbať vplyvom toho elektrického pola. No a teraz poďme robiť taký nejaký prehnaný experiment so mnou. Nechám cez seba pretekať prúd 1 A na milimeter štvorcový.
to už je dosť. Hej, chytím sa nejakého zdroja a nechám každý milimetr štvorcový svojho tela prechádzať prúd 1 A, čiže zhruba 10 A na 6 ampérov alebo 1 000 000 ampérov na meter štvorcový. To už je celkom dobrý prúd, že? No a poďme si zrátať teda, ako vyzerá. Tak za jednu polperiódu frekvencie 2 GHz, to je zhruba to, čo vysielajú mobily, to je 10 na minus 9 sekundy, prejde za, teda keď mám takýto prúd 10 A na meter štvorcový, tak za ten 1 meter štvorcový prejde, keď sa to vynásobí, 10 na minus 3 kulombu na meter štvorcový. Ten prúd, tých 1 000 000 ampérov na meter štvorcový znamená 10 na minus 3 kulombu na meter štvorcový za jednu polperiódu. No a keď sa to zráta, chcete povedať, koľko sa to posunulo, ten prúd, zoberieme náboj krát posunutie, tak sa dá jednoducho zrátať, že to posunutie počas jednej polperiódy toho mobilového signálu tých jónov je zhruba 6 x 10 na minus 11 metra. Tak čo je to, veľa alebo málo? Čo poviete? 10 na minus 11 metra. No koľko má rozmer atómov? Je tu niekto? Koľko máme zhruba? Rozmery atómov, aké sú veľké? No to sú jadra atómové a kvarky ešte nebodaj, ale 10 na minus 10 metra je zhruba medziatómová vzdialenosť. Takže je to zhruba medziatomárna vzdialenosť, to znamená, že vlastne celý ten prúd, ktorý vo mne vznikne, ani nie je prúd, ale je také nejaké jemné trasenie atómov na jednom mieste. A to vyvolá prúd 1 000 000 ampérov na meter štvorcový. Čiže prosím vás pekne, zase také, že by som sa bál, že ak strčím prsty do zástrčky a dostanem úraz elektrickým prúdom a niečo mi to spraví, tak toto pri týchto vysokých frekvenciách vôbec nepripadá do úvahy a v podstate ten prúd vyzerá iba ako nejaké také trasenie atómov na mieste, čiže žiadna elektrolýza, to čo sa robí, keď dostanem úraz elektrickým prúdom, že elektrolýza prechádza v krvi a otrávim sa z tej elektrolýzy alebo nebude podobné veci, nič z toho nepripadá do úvahy, lebo tieto mobilové prúdy alebo prúdy vysokofrekvenčné sú vlastne iba takým trasením sa atómov na mieste. To, že to naozaj je tak, je aj historicky známe. To bol taký spor medzi Teslom a Edisonom, keď sa snažili elektrifikovať New York, tak sa nevedeli dohodnúť. Edison bol zástancom jednosmerného prúdu, Tesla bol zástancom striedavého prúdu, nakoniec vyhral Tesla. A to je jedno, ale on keď sa chcel ukázať Tesla, že to neškodí ten prúd, tak vymyslel fintu, že vymyslel Teslov transformátor, obrovské napätia na vysokých frekvenciách, ľudia sa toho mohli chytať a nič im to nerobilo. Tak tým ilustroval, že ako sú striedavé prúdy vôbec neškodné, čo je tiež podvod, lebo samozrejme my vieme, že je 50 Hz niečo iné. A to, že to naozaj funguje a že to neškodí, tu môžem názorne predviesť. Mám tu taký generátor, ktorý dáva niekoľko tisíc voltov na frekvencii 1 MHz. 1 MHz je zhruba 1000 krát menej ako 1 GHz. To znamená, že to behanie jónov, ktoré spôsobuje 1000 krát horšie. Hej. Takže mám tu generátor, ktorý z hľadiska mobilových týchto signálov je veľmi zlý, lebo má 1000 krát nižšiu frekvenciu, že tie pohyby budú 1000 krát horšie a ešte aj napätie má 1000 V a nie iba 10 alebo koľko máte v mobile baterku. Hej. Takže taký veľmi zlý generátor tu mám a keď si naladím si ho, aby dával veľké napätie, moment. Už to ide. No a teraz to napätie je také veľké, ktoré tam je, že ten prúd, to napätie, ktoré tam je, dokáže rozsvietiť napríklad túto neónovú výbojku. No a môžete hádať, kadeľ ten prúd teraz ide. Hej. No tak on postupuje z toho generátora do mňa a naspäť, hore-dole, a nič mi to nerobí. Pre odvážlivcov potom na konci prednášky si môžete vyskúšať, že ani vám to nebude nič robiť. Dokonca, ešte to musím doladiť, dobre, dokonca vidíte, že ten prúd tam naozaj nie je vôbec kritický, že to naozaj ten prúd nevyzerá takým spôsobom, ako že ide z jednej polarity do druhú, teraz sa ničoho nedotýkam, len tú neónku priložím a neónka svieti. To je preto, lebo ten prúd nemusí ísť dokonca z jedného konca na druhý, ale iba tie elektróny tam behajú hore doprava, doľava, tak ako sme si vypočítali, len 1000-krát viacej, nie rádovo na nanometre, ale podstatne viacej. Ale v každom prípade ten prúd nemusí ísť ani priamo cez mňa, ale môže. Asi to lepšie to bude svietiť, keď sa toho poriadne chytím. Mám tu aj iné výbojky. Tu je tiež taká ilustrácia, mám tu výbojku naplnenú ortuťovým parametrom, vôbec nemá elektródy, je to iba uzavretá banka, a tiež sa rozsvieti a svieti bez toho, aby sme sa dotýkali. Mám tu aj iné výbojky, také školské pokusy klasické, čo tu máme.
Hélium. Kto vie, akú farbu bude mať hélium, keď bude svietiť, tipnite si. Takéto pekné biele. Čo tu ešte mám? Dusík, to by mohlo byť dobré. Akú farbu bude mať dusík, to by ste mohli vedieť. Poďme, čo vás naučili na tých školách. Čo myslíte, dusík, výbojka, akú bude mať farbu? Prosím? No zelený všetci, lebo dusíkový laser, že zelený, ale nie. Nie je zelený, ten výboj poznáte všetci, pretože vzduch sa skladá z prevažnej miery z dusíka. To znamená, že výboje vo vzduchu sú výboje v dusíku, čiže taký blesk skúsme, tak poďme hádať. Akú farbu má blesk? Fialový. Biely len preto, lebo nás oslepí, ale pokiaľ máte dobre naexponovanú fotku, tak viete, že je fialový asi takýto. Toto tu je v poriadku. Aspoň vidíte, že to naozaj vysiela a ten chuďák bezdrotový systém dostal za ucho od toho, jak to tu ja ladím. Takže to je v poriadku, tá elektronika sa celkom nemá rada navzájom. Dobre, prosím vás pekne, ešte raz, celé to funguje, že mi to neublížilo kvôli tomu, že ten prúd bol síce 1 000 000 amperov na meter štvorcový, čo som zrátal, ale napriek tomu ja ten prúd viem zväčšiť, tú hustotu. A síce takým spôsobom, že ten prúd, ktorý tečie z tej výbojky, pustím cez veľmi maličkú plochu. Vtedy by som ten prúd vedel dosiahnuť, aby bol dosť veľký a potom by už mohol mať tie účinky, ktoré poznáme od elektrického prúdu. Taký hrot som si tu vyrobil, tak som to zabrúsil, tak ako je to dosť dobre pichlavé, čiže tá plocha toho hrotu sú rádové tak 100 milimetra. A ten výboj dokážem urobiť aj tak, že ho pustím k tomuto hrotu. Na tom hrote tá hustota už je ďaleko viacej ako 1 000 000 A na meter štvorcový a naozaj potom to už nedopadne dobre, lebo keď tú hustotu urobím dostatočne veľkú, a poďme, keby sa mi ešte ruky netriasli, tak dokážem bez problémov s tým prúdom dosiahnuť takú veľkú prúdovú hustotu, že dokážem zapáliť aj papier. Čiže ešte raz, tie prúdy vysokofrekvenčné sú pomalé, pokiaľ nie sú väčšie ako nejaké milióny amperov na meter štvorcový, čo teda pri mobiloch teda nehrozí. Čo nám teda zostalo, prosím vás pekne? Dohodli sme sa, ionizujúce žiarenie nie, nejaké účinky elektrolýza a podobne, upieť sa elektrickým prúdom, teplom, ako v tom zmysle, že sa popálim, ako pri úrade elektrickým prúdom, nie. Čo nám zostalo? Zostalo nám, prosím vás pekne, to, že magneticky nie sme, takže jediné, čo nám zostalo, je účinok elektrického pola na naše molekuly také priamy. A síce to, že molekuly vody alebo aj iné molekuly, ktoré máme v tele, sú také asymetrické. Tu je tak na ukážku molekula vody znázornená. To modré chce byť kyslík, červené chce byť vodík. Má to takéto pripomínať takého Mickey Mousea, uška a hlavu. No a ten kyslík je elektronegatívny, to snad si ešte pamätáte, čiže on ukradne tým vodíkom elektróny, aby si doplnil šupku na 8 elektrónov, čiže ten kyslík dostane záporne nabitý. Na tie oholené vodíky, čiže čisté jadra, vlastne protóny, jadra vodíka, tu tak visia na boku, ale nie sú symetricky po obidvoch stranách, ale tak vysunuté na bok. Takže výsledná tá molekula je taká, že na jednom konci jej prevláda záporný náboj a tu sú tie kladné náboje na druhom konci. A keď to vložím do elektrického pola, plus a mínus, tak tie molekuly sa otočia tak, že záporným idú ku kladnému a kladným idú k zápornému. Keď zmením polaritu elektrického pola na opačnú, tak sa mi tá molekula otočí. Zase, keď dám sem mínus sem, tak kladné protóny pôjdu k mínusu a kyslík sa otočí k plusu. Takto funguje, na tomto princípe funguje mikrovlnka. To ohrievanie v mikrovlnke vyzerá asi nasledovne, to je také kuriatko. Toto sú tie molekuly vody nakreslené. Tu je znázornené to vysokofrekvenčné pole, jak mení polaritu. No a jak to pole mení polaritu, tak tie molekuly sa tam otáčajú raz na jednu, raz na druhú stranu. No a ako zvyšujú teplotu? Tak zvyšujú teplotu tak, že tie molekuly, ak sa otáčajú, tak šťuchajú do okolitých molekúl. Tak ako sa to nakreslila takýmto, tá molekula vody, to by mala byť tento ujček. Ona je taká podlhovastá, takže má rebrík. No a jak sa tam snaží otáčať doprava a doľava, tak šťuchá do okolitých atómov a tie sa rozkymitajú. No a pokiaľ dobre viete, tak teplota
to je práve to, ako molekuly u nás, alebo atómy v našom tele, alebo v predmete kmitajú. Čím kmitajú rýchlejšie a trasú sa rýchlejšie, tým majú ten predmet väčšiu teplotu. Keby tá teplota bola, napríklad, že toto by bola napríklad voda, tak keby sme to rozkmitali niektoré molekuly vody veľmi, tak dokonca, tak by som šťuchol do nejaké molekuly, že by vyletela von, tak sa to začne odparovať alebo začne to vrieť. Čiže teplota je vlastne mierou toho kmitania. No a takýmto spôsobom, využívaním molekúl vody, ktoré sa otáčajú v tom mikrovlnnom žiarení, vlastne toto využívame na ohrievanie. Čiže vlastne toto je hlavný účinok, ktorý má mikrovlnné žiarenie a využíva sa v mikrovlnkách. Mikrovlnky fungujú na kmitoče okolo 2,5 GHz, čo je veľmi blízka frekvencia mobilným telefónom. Čiže otázka nakoniec, ktorá zostala, je, keď ja telefonujem s tým mobilným telefónom, či sa môžem teda uvariť podobným spôsobom, alebo ohrievať podobným spôsobom, ako sa ohrieva alebo varí jedlo v mikrovlnnej rúre. To sa ukázalo ako hlavná otázka, ktorou sa treba zaoberať. Dobre, pokiaľ sa chcete zaoberať takouto otázkou, teda, že či niečo mi škodí alebo neškodí, tak skôr ako začnete špekulovať, je dobre si stiahnuť po hygienických normách. Od toho máme medzinárodné organizácie, ktoré tieto normy stanovujú. A napríklad keď si pozriete slovenskú normu, ktorá prebrala európsku normu a tá európska norma prebrala hodnotu od Svetovej zdravotníckej federácie a tá ju prebrala od Komisie pre ochranu pred neionizujúcim žiarením, ktorá analyzovala prípady ľudí pracujúcich v vysokých poliach celé roky ako v rámci pracovnej doby, tak došlo sa k názoru, že na frekvencii 2 GHz, to je zhruba to, čo máme mobily, pokiaľ by ste boli zamestnancom, to znamená, že by ste tam žili, ráno prídete do roboty a celý deň pracujete v tom vysokofrekvenčnom poli pri nejakom vysielači a večer idete domov, tak pri výkonoch 50 W na meter štvorcový, keď sa zase prechádza, tak ľudia, ktorí robili pri aj podstatne vyšších hodnotách, u nich počas celých pracovného života sa nepozorovala žiadna zvýšená chorobnosť oproti tým ľuďom, ktorí nepracujú v takomto poli. Takže vlastne vznikla norma, že 50 W na meter štvorcových pre zamestnancov, ktorí tam trvale sú vystavení takému žiareniu, je dobré. Čo sa týka civilov, tak vy nie ste trvalo vystavovaní, tak človek by čakal, že tam tá norma bude jemnejšia. Opak je pravdou, ľudia sú bojazliví, takže pre civilov sa to ešte 5-krát sprísnilo. Takže pre tých, ktorí nie sú stále vystavovaní tomu žiareniu, ale iba občas telefonujú, tak pre nich je norma 10 W na meter štvorcový. To je dobre si tak zhruba urobiť predstavu. Keď najbližšie sa vás niekto bude pýtať, že býva vo vile pod Kamzíkom a že tam je ten vysielače sú tam na tej anténe a že on je z toho nervózny, že či ho to ovplyvňuje alebo neovplyvňuje, alebo keď na susednom dome postavia BTS-ku alebo nejakom stĺpe v susedstve a vy bývate 20 metrov odtiaľ, takže či teda vás to ožaruje alebo neožaruje. Prosím vás pekne, taká ľahká predstava. Mobilný telefón, má niekto predstavu, koľko môže vysielať, akým výkonom? Zaujímali ste sa o to? No teraz je to 2 W, nemôže vysielať viac ako 2 W, lebo je to hardwareovo obmedzené, nesmie vysielať viac ako 2 W mobil. Tá BTS-ka podobne, ale nie na jednom kanále, ona samozrejme komunikuje naraz s 10, s 20 mobilnými telefónmi, takže povedzme 20 W zoberme taký výkon z také BTS-ky na anténe a predstavte si, že bude meter od nej, že to je tá BTS-ka, ten stĺp s anténami, meter odtiaľ sa nachádzam, tak koľko W na meter štvorcový na mňa dopadá? Tak to žiarenie ide všetkými smermi, tak keď som meter odniaľ od tej vysielačky, tak to je plocha 4πr na druhu, 4π 12 krát 1 na druhu, 12 metrov štvorcových. Čiže keď zoberiem 20 W a meter odtiaľ, tak to mám 20 deleno 10, čiže zhruba 2 W na meter štvorcový. Aby ste mali predstavu. Takže to sa dá tak veľmi rýchlo a som 5-krát s 5-násobnou rezervou. To je dobré vedieť, keď veľmi rýchlo budete potrebovať zaujať stanovisko, že či nejaký vysielač vám môže škodiť alebo nemôže škodiť. Iná situácia, keď sa dostanete niekde za Nitrov, je stredovoľný vysielač, ktorý má 100 kW, tak tam potom je už lepšie si vypočítať, že v akej vzdialenosti od toho vysielača už to žiarenie je menšie ako 10 W na meter štvorcový alebo väčšie. Jasne, sú vysielače, ktoré nemajú 10 W, ale ktoré majú 100 kW. Tak tam je to už potom zaujímavé v prípade mobilov alebo tých BTS-iek nie.
Druhá vec je, či veríte takýmto normám, alebo neveríte. Takže poďme zamontovať do toho fyziku, keďže sme na matfize, a poďme skúsiť vypočítať, čo sa asi v našom mozgu deje, keď telefonujeme mobilným telefónom. Čiže tu je taký ilustračný obrázok akože mozgu a otázka je, či ten môj mozog tým výkonom mobilného telefónu môže alebo nemôžem uvariť, podobne ako sa varí v mikrovlnke. Čiže mobil maximálne 2 W. Nie všetko sa pohltí mozgu, lebo inak by ste nemohli telefonovať. Niečo musí odísť aj do tej BTS-ky a naspäť, aby ste sa mohli dohovoriť. Takže iba časť z toho vám ostane v hlave. Preženiem to, povedzme, štvrtina z toho výkonu vám ostane v hlave a 3/4 nech idú von. V skutočnosti to je lepšie. Objem, ktorý to ohreje, tu na asi deci som si povedal, v okolí toho mobilného telefónu, že sa mi ohrieva zhruba deci mozgu, čo je 0,1 kg. Čím získam, že v mojej hlave pri telefonovaní sa spotrebúva zhruba rýchly okolo 5 W na kilogram. Pokiaľ sa vám takéto počty nepáčia, tak sa dá urobiť slušne si výpočet. Tu je model hlavy ľudské, toto s kosťou, s mozgovým tkaním, kde sú elektrické vlastnosti týchto tkaní. Tu je pri uchu je dipólový žiariš ako anténa mobilného telefónu. Sa vypočíta elektromagnetické pole a ukazuje sa, že táto ružová, oranžová časť pod kosťou zodpovedá zhruba 1 W na kilogram, čo je zhruba 5-krát menej, ako som vypočítal takým rýchlym odhadom. A zhruba watt na kilogram je dobré číslo, ktoré zodpovedá celkom dobrej realite. Napriek tomu sme uhádli len takými prstovými počtami. Pokiaľ chcete vedieť váš telefón, ako vám varí mozog, tak keď budete kúpovať telefón, tak si pozrite niečo, čo sa hovorí SAR index. Je to aj po internete, to býva v katalógoch, aj to býva v návodoch. A ten SAR index má rozmer waty na kilogramy a to sú presne tie waty na kilogramy, ktoré sme pred chvíľkou počítali. Väčšinou nájdete v takých najnižších telefónoch okolo 2 až 5 W na kilogram. Takých modernejších, ktoré sa to zariadia tak, že pri sluchátku dávajú nejakú kovovú fóliu, aby to žiarenie išlo hlavne preč a nie vám do hlavy, tak to býva aj 10-krát lepšie. Býva to aj tak, že 0,2-0,5 W na kilogram. Dobre. Otázka teraz nie. Takže dám telefón k uchu a v tom najhoršom prípade 5 W na kilogram mi ide do hlavy. Otázka, tých 5 W na kilogram uvarí ma alebo neuvarí ma? Hej. To je dobrá otázka, lebo od toho sa bojíme, že si ja varím mozog tým telefonovaním. Dobre, prosím vás pekne, na to, aby sme vedeli, či to je veľa alebo málo, treba stiahnuť po inom predmete, ktorý vás učia, a to je biológia. No a možno viete, možno nie, že denne na to, aby ste neumreli od hladu, tak potrebujete zjesť zhruba 10 000 kJ za 24 hodín. To je taká ľahká sedavá robota, keď sa veľmi nenamáhate. Tak zhruba 10 000 kJ na 24 hodín. Keď sa to prepočíta na sekundy, tak zistíte, že váš organizmus na to, aby existoval, je žrútom energie zhruba 120 W. Samozrejme, časť energie sa spotrebuje na to, že pohnete nejakou rukou, otočíte nejaký vypínač a podobne, ale v konečnom dôsledku drvivá väčšina tej energie sa spotrebuje na teplo. On sa premení na váš metabolizmus, dýchate a tak ďalej a nakoniec z toho vznikne teplo. Takže vo vás sa spotrebúva zhruba 120 W tepla akože štandardne pri normálne, keď veľmi necvičíte, keď sedíte, pozeráte televízor. Ďalšiu vec, ktorú treba vedieť, že zhruba tretina z toho, čiže asi 40 W, ide do vášho mozgu. Mozog je nenormálnym žrútom energie, tretinu celkovej spotreby, pokiaľ nehovorím o telocviku, hovorím o takom sedavom spôsobe, keď sedíte alebo učíte sa, keď sa neučíte, keď iba pozeráte telku, tak je to zhruba 40 W. To je celkom dosť. Mozog má zhruba 2 litre, som prehnal trošku, takže zhruba 20 W na kilogram je taký rádový rýchly odhad, že koľko energie sa spotrebuje v mozgu pri normálnej činnosti. Toto si musím opraviť. Dobre. Zhruba 20 W na kilogram. Teraz, keď začnem telefonovať, tak sa k tomu pridá zhruba 2 až 5 W na kilogram. Otázka, je to veľa alebo je to málo? Alebo ináč. Tých 20 W na kilogram, je to niekoľkonásobne viac ako z toho mobilu. Prečo sa neuvaríme? To je ešte lepšia otázka. Keď sa mi z mozgu spotrebúva 40 W štandardne, 40 W žiarovka, keď si necháte v lampe svietiť, tak po pár minútach, keď sa jej chytí, tak vás celkom pekne popáli. Že?
A teraz si predstavte, že takú 40W žiarovku máte vo vašom mozgu. Hej. Ako to, že za chvíľku nemáte hlavu žeravú, hej, ale má normálne 37 stupňov Celzia. No kvôli tomu, lebo mozog má dobrý chladiaci systém, poprvé potrebuje spústa energie, čiže spústa cukru, čiže idú do neho masívne množstvo ciev s veľkým prietokom, ktoré ku každej mozgovej bunge prinášajú cukor. No a tá krv zároveň sa ohrieva tým teplom, ktoré sa v tom mozgu vyvíja a teplejšia krv sa vracia naspäť do srdca a prepumpuje sa do celého organizmu. Čiže vlastne celý ten systém tých uchladenia 40W spočíva v tom, že krv v mozgu sa ohrieva a teplá krv sa odvádza do zvyšného organizmu. No a tam sa už potom chladí alebo prirodzene, že mám odkrytú časť pokožky a tým pádom, keďže mám 37 stupňov, tu na je 20 alebo koľko, tak sa chladím. No a keby som sa dobre zabalil, hej, do nejakých igelitov a podobne, tak by som sa začal potiť napríklad. Hej. To je takisto, prosím vás pekne, keď poznáte, keď sa niekto začne učiť, hej, a veľmi sa sústredí, tak hovorí sa taký zvraclovný, že učí sa, až sa mu z kečky parilo. Hej, tak to je presne ono, pretože keď sa začnete učiť a začne sa vám produkovať v mozgu teplo, no tak sa to teplo musí uchladiť a jeden z tých mechanizmov veľmi účinný je, že sa začnete potiť. Hej, keď sa treba dobre chladiť. No, prosím vás pekne, tak vrátime sa tým 20W na kilogram a k tým našim 5. Tých 20W na kilogram, čo sme zrátali, to je taká spotreba, keď veľmi veľa nerobíte, keď pozeráte televízor. Teraz predstavte si, že sa začnete učiť na skúšku na druhý deň, tým pádom sa sústredíte, no a vaša mozgová aktivita stúpne na dvojnásobok až trojnásobok, lebo sa potrebujete nabifliť. No a zrazu iba mozog miesto 40W spotrebuje 100. Samozrejme, to je celkom dosť, čiže okamžite idete do kuchyne, zoberte čokoládu, hlavne dievčatá, že hodíme čokoládu a hneď to ide, hneď sa tá energia doplňa. No a v mozgu mám 100W. No a pokiaľ nechcete, aby ste sa uvarili s tými 100W, tak ten organizmus musí byť pripravený aj tých 100W uchladiť. Čiže roztiahnu sa cievy, stúpne prúd krvi do mozgu, tým pádom máte viacej energie, väčší prietok a chladíme a chladíme a chladíme. Už všeličo som počul, od učenia sa ľuďom stalo, ale ešte o nikom som nepočul, že by sa uvaril, že by si uvaril mozog od učenia. To znamená, že vlastne, prosím vás pekne, 20, 30, 40W na kilogram musí byť váš organizmus schopný uchladiť pri normálnej činnosti, lebo inak by ste si uvarili mozog pri každom učení. Z toho vlastne vyplýva, že tých 2 až 5W, ktoré tam pridám z toho mobilného telefónu, je žalostne málo. Je to zlomok z toho, čo tam pridám, keď si otvoríte knižku a učíte sa na skúšku. To je jeden z tých hlavných argumentov odporcov toho, že mobilné telefóny by vám mohli nejakým spôsobom uvariť mozog. Je práve táto energetická úvaha, že 5W na kilogram od mobilu nie je dosť veľa, lebo normálny organizmus tam dá niekoľkonásobne viacej a uchladí. Dobre, tak keď ideme ďalej. Napriek tomu, keď pozriete tieto stránky o týchto mobiloch, tak zistíte, že je spústu informácií. Tam našiel som vám také krásne pokusy s vajíčkom. Kto videl tie pokusy s vajíčkom na internete? Nikto, tak vám to teraz predvediem. Také pekné pokusy. No poďme, štartuj. Dobre, trošku to zväčším, nech to lepšie vidíte. Tie experimenty fungujú úplne štandardným spôsobom. Môže bude aj počuť zvuk trošku, keď pridám. Čiže zobere sa vajíčko. To je taký klasický experiment na internete, čo nájdete. Položí sa do priestoru medzi dva mobilné telefóny. Tu sa pustí rádio, viete kvôli čomu? No keď tie mobily vysielajú, tak to strašne škrka. Tak aby ste v tých rádiách, tak aby ste počuli, že to naozaj tie mobily vysielajú. Vytočí sa na jednom mobilnom telefóne číslo, druhý telefón sa zdvihne. A toto je taký dobrý zvuk, ktorý všetci poznajú, hej, keď sa telefonuje v blízkosti zvukových kariet na počítači, že?
Takže nechajú sa tie mobily navzájom telefonovať, aby ste verili, že telefonujú, tak to je ten brzgot, ktorý tam z toho rádia ide. No a teraz to treba chvíľku nechať. V prípade tohto videa to bolo asi 2 minúty, ja to posuniem, aby sme nemuseli tak dlho čakať. Dobre, už by to malo byť, za chvíľočku by sme mali byť tam. No poďme. Kúďak sa nevie spamätať z toho, že som ho posunul, dobre. Dobre, zobere sa po 2 minútach, zobere sa vajíčko. No a čo zistíte? Že vajíčko sa uvarilo natvrdo. No, super. Fajn, no to, čo by teraz, keď uvidí proste šikovný človek takéto video, tak poprvé to, čo by som bol rád, keby ste si zapamätali, je, že mal by začať rozmýšľať. Hej? A mal by začať logicky rozmýšľať. Ľudia rozmýšľajú všelijako. Prvý, ktoré povedia, fú, to musím hneď vyskúšať, to je tiež dobrý spôsob. A potom ľudia, že dokiaľ, prečo potom musím variť 7 minút vajíčko vo vriacej vode a tu nám im stačilo 2 minúty. Odpoveď, no však v mikrovlnke to tiež ide rýchlejšie. Dobre, tak poďme skúsiť popočítať niečo. Všetko to, čo k tomu potrebujete, ste sa už v škole naučili. Poďme rátať. Mobil vysiela 2 W. To sme sa dohodli. Viacej nie. Aj to, keď máte veľmi mizerný signál. Hej? Čiže maximálne 2 mobily 4 W. Do vajíčka je iba časť z toho, lebo to žiarenie ide aj do BTS-ky a späť. Keďže vysiela všetkými smermi, 6 som si dal do vajíčka, pridal som to na 20%, zhruba 0,8 W odhadujem, že by mohlo ísť do vajíčka. Hej? No a teraz otázka je, tých 0,5 W, koľko bude trvať, kým sa vajíčko ohreje? Hej, natoľko, aby sa uvarilo. Na to nám slúži kalorimetrická rovnica, že? Veľmi jednoducho. Dodaná energia, výkon krát čas ohrievania, hej, sa rovná hmotnosť telesa, merná tepelná kapacita, rozdiel teplot. No a teraz poďme rátať. Výkon 0,8 W. Čas v tom videu bolo 2 minúty, dáme pol hodinu, preženieme, 1800 sekúnd. Merná hmotnosť zhruba 0,05 kg, odvážil som vajíčka, zhruba toľko vážia. Hej. Merná tepelná kapacita vajíčko zhruba voda, hej, alebo drvia väčšina z toho predstavuje vodu, čiže 4800 J na kilogram, čas 1800 sekúnd, keď to tam dosadíte, T2 minus T1 6,8 stupňa Celzia za pol hodinu. Hej. Je to málo, alebo je to veľa? No tak je to zúfalo málo. Poprvé z 2 dôvodov. Prvé, že na to, aby sa to uvarilo, tak potrebujete 60 stupňov, čiže potrebujete aspoň o 40 stupňov hore, z 20 na 60. A kto si povie 6,8, to už je dosť podstatná časť do 40, tak v tej rovnici ešte niečo chýba. A síce to, že sa to vajíčko môže aj chladiť do okolia. Ja keď sem položím horúce vajíčko na stôl, tak ono postupne vychladne, pretože tu je 20 stupňov a ono sa bude chladiť. To som sem vôbec nedával, to v skutočnosti to bude menej ako tých 6,8 stupňov, lebo to vajíčko sa ešte menej časom bude aj chladiť. Napriek tomu taký rýchly odhad je celkom dobrý, 6,8 stupňa za 1800 sekúnd za 30 minút, čiže 0,2 stupňa Celzia za minútu je taký rýchly odhad, koľko sa to vajíčko asi ohrieva. No, to si môžeme aj ľahko vyskúšať. Ja som sem také nešťastné vajíčko doniesol, hej, ktoré môžeme skúsiť uvariť. Takže zoberiem ho, sem si ho položím takto na mäkúčko. Odmeriame si jeho teplotu. Mám tu taký pekný lekársky teplomer na meranie. Dúfam, že není vybitý ešte, lebo už blbli baterky. Ježišmária, to je také, si človek nepripraví všetko dopredu. Ale ja tu mám ešte jeden. No tak tento už má vybité baterky, tak tu mám druhý. Výborne. Takže primeriame, nevidieť dobre, 21,8 stupňa. Potom dám kolovať, môžete sa s tým pohrať. Pozrieme ešte, koľko máme na stole. 22,6 môže byť, vajíčko je mierne studenšie, ale už som z chladničky vybral ráno 21,8. Môžete overiť, že to tak naozaj je. Chytaj. Chytím.
Dobre, takže vajíčko máme 21,8 stupňa Celzia. Teraz ho ideme ohrievať mobilnými telefónmi. Tak ja mám jeden, ešte teraz by som poprosil dobrovoľníka, ktorý si nevypol svoj mobilný telefón, aby sem prišiel a vytočil si z môjho mobilného telefónu svoje telefónne číslo, aby nemusel platiť. Takže kto má mobilný telefón funkčný? No, nezdržujme, lebo nestihnem prednášku. No, poď sem, poď. Takže, nech sa páči, si vytoč svoje číslo. Dobre, popočúvame, nie? Zvoní, hej? Ale môj. Ale... No, však to je dobre. Nie, tento, ja z tohto za tvojho, nie? Ježiš, tak ešte raz. Ja neviem s týmto robiť dobre. Tak diktuj čísla. 0949 0949 410 410 148. Toto už nepovieme nahlas. Dobre. Teraz zdvihni. Zvoní už? Áno. No zdvihni, normálne zdvihni. Počujeme sa? Áno. Výborne. Poprosím. Takže teraz necháme zarobiť mobilným operátorom. Dáme tie mobily sem okolo vajíčka. No poďme. Bože, šikovnosť, neopúšťaj ma. Výborne. No a nech sa pekne vajíčko varí. Zatiaľ sa bude variť, tak pozrieme sa na to, že to je veľmi zaujímavý experiment s divným výsledkom. To, že je taký úspešný, tak to svedčí o tom, že sa tento experiment dostal až do mediálnych výšin. Takže pustím vám experiment vo veľkom štýle. So 100 mobilmi skúsia uvariť vajíčko. So 100 mobilnými telefónmi skúsia, nie s dvoma, ako robíme my. Čiže experiment začína štandardne. Vybere sa jedno vajíčko. Obložíme vajíčko mobilnými telefónmi. No teraz je pointa, teraz sa zoberie druhá polovička tých mobilných telefónov. A zoznam s telefónnymi číslami. Vidíte, že sa to dá urobiť aj vo veľkom štýle a nie iba tak, jak to ja robím s dvoma mobilnými telefónmi. Mobilné telefóny zvonia všetky. Až počas toho zvonenia ide najväčšia spotreba energie, lebo vtedy ten mobil ide na plné pecky. Potom, keď sa už nadviaže spojenie, tak sa už upraví ten výkon podľa toho, koľko treba, ale to nadväzovanie je vždy ako najviac tie mobily vyžadujú. No, teraz oni to tiež už strihli, samozrejme, takže všimnite si, jak opatrne nesie vajíčko v azbestovej rukavici. No a nejde to. Dobre, no tak poďme skúsiť, ako sme dopadli my, nie? Takže celé to video trvalo asi 3 minúty, takže zložím
hovor. Ukončiť. Ukončené, dobre, super. Vrátime telefón. A zároveň by som potreboval ten môj teplomer naspäť teraz. No, tak pomeriame, koľko sa vám vajíčko ohrialo z 21,8 stupňa Celzia. No a teraz to dopadlo presne, ako som si myslel. Nech sa páči, zakrič na hlas. Bolo tam 21,8, koľko je teraz? Áno, je tu zima, hej. Je tu chladno, ja som to vajíčko doniesol z mojej kancelárie, kde je predsa len trošku teplejšie. Takže nie, že sa nám neuvarilo to vajíčko, ale ono nám vychladlo, pretože je tu chladnejšie, ako je to, kde som ho doniesol. Kto neverí, že to nie je možné, tak ja ho obetujem, toho chudiaka. A naozaj sa neuvarilo. Hej. Dobre, takže prosím vás pekne, zdá sa teda, že ide o srandu, hej, nejaké varenie vajíčka mobilom, ale aby ste si nemysleli, naozaj existuje cesta, ako uvariť vajíčko s mobilom. To vám tu tiež predvediem. Také pekné videjko. Najprv to preskočíme, tú prvú časť, lebo tá začína tak štandardne spôsobom, kde najprv skúšajú uvariť vajíčko pomocou mobilných telefónov. To znamená, že začína to úplne štandardne. Vezme sa vajíčko. Tu takto sa postaví. Hej. Zoberie sa mobilný telefón, už viete, čo sa bude diať. Takže ja to posuniem. No a dopadli presne, ako sme dopadli my, hej. To je tá prvá polovička. Ale existuje cesta. Začína veľmi neštandardným spôsobom. Treba ten mobilný telefón, ku podivu, jeden roztlcť. Keď vám skončí viazanosť a budete mať pokazený telefón, tak aspoň viete, čo môžete vyskúšať. Teraz zase druhá časť prípravy. Vezmete vajíčko, dáte ho na panvicu, pridáte mobilný telefón, a samozrejme je to po anglicky a tam je to nádherná slovná hračka, takže už o pár sekúnd sa dozviete, čo vidíme. To, čo vidíme, je čo? Vajíčko uvarené s mobilom. Dobre, tak poďme ďalej, prosím vás pekne. Keď už vidíme s takýmito žartami, tak prosím vás pekne, to je nič, čo človek nájde na internete. Ja som našiel videá, kde sa s mobilmi vyrábali pukance. Videli ste pukancové videá? Kto videl, ruku hore? No, tak to je celkom populárne. Pre tých, ktorí nevideli, to treba pozrieť. Je tu taký zostrih niekoľkých videí. Všetkých nepustím, lebo sú všetky na jedno kopyto. Začína to takým spôsobom, že zoberete niekoľko mobilov, napríklad 4. Potom ďalšími mobilnými telefónmi vytočíte tie telefónne čísla mobilov, ktoré sú dole. Medzi mobilnými telefónmi sú pukance, pukancová kukurica teda. No a začína to zvoniť, to aj počuť. No a po chvíľočke toho zvonenia sa vyrobia pukance. No, aby ste si nemysleli, že to funguje iba v ázijských krajinách, tak podobné video s Európanom.
Ja to už preskočím, a ešte toto pozrieme chvíľku. A ideme. Super. Dobre. Myslím, že stačilo na ukážku, o čo ide. No prosím vás pekne, takisto znovu prosím vás pekne, keď vidíte takéto video, tak treba začať rozmýšľať. Hej. Prosím vás pekne, pukance. Vyrábal niekto z vás pukance v mikrovlnke? Kto doma vyrába pukance v mikrovlnke? No celkom pekná skupina ľudí, takže tí vedia, že v pukance, keď dám do mikrovlnky, tak to nebude tak, že za 10 sekúnd je pukance, ale to trvá niekoľko minút, že? Tak 5-7 minút, kým sa pukance v mikrovlnke vypukajú a mikrovlnka má aký výkon? No 800 W, 1000 W, podľa toho ako ktorá. Hej? Tak 1000 W a pukance vypukajú za niekoľko minút. A tu nám máme 4 mobilné telefóny a pukance vypukali za 10 sekúnd. Hej? Prosím vás pekne, to už vyzerá úplne absurdno, taký rýchly výpočet. Kukurice sú navyše krpaté. Tie mobily žiaria všetkými smermi a do tých kukuričiek sa to iba veľmi málo zachytí oproti vajíčku. Tak som odhadol, že asi 1% tej energie, keď skončí v kukuriciach, tak to je dobre. No a teda menej ako 0,1 W, lebo 4 mobily 8 W najviac. Hej. No a teraz trojčlenka nabehne. Keď mikrovlnka 1000 W, ohreje pukance, dajme tomu, že po minúte, budeme veľmi optimisti, že po minúte. Tak za koľko bude vypúka mobil, ktorý má 0,1 W? 300 000 sekúnd, 83 hodín. A to prosím vás pekne, keby sa tie pukance nechladili. Čo aj tieto, ktoré keby donesem sem, tak sa budú chladiť, lebo je tu chladnejšie ako u mňa v kancelárii, tak oni by vychladli a nie, že by sa ohriali, ako to vajíčko by dopadli. Prosím vás pekne, pre tých, ktorí neveria, že to tak naozaj trvá, tak ja tu mám takú mikrovlnku, ktorú som mám iba za týmto účelom, že som sem do nej pripravil pukancovú kukuricu. A tí, ktorí po prednáške sem prídu vyskúšať sa za recept, tak sa potom môžu s tými pukancami ponúknuť. Takže ja to pustím a nechám to bežať a zhruba 1000 W tam teraz zhruba ide. Podľa tých videí by už mali tie pukance vypukávať a tu najticho. Ono to potom, keď začne striať, tak budete počuť všetci, že už tie pukance idú, ale zatiaľ sa nič nedeje, hoci podľa tých videí už dávno to malo vypukávať. Dobre, takže otázka teda znie, sú tie videá podvod? Konečne prvý strel. Dobre, prosím vás pekne, samozrejme, tiež som si myslel prvom okamihu, že to je jasný podfuk. Tak som si povedal, keď podfúk, tak skúsim urobiť experiment, nie aby sme si to overili. Tak urobil som to nie s mobilmi, lebo 4 mobily nemám, ale mám na notebooku Wi-Fi anténu, tá tiež funguje na rovnakom kmitoči, tak som povedal, vyskúšam to tak, že dám vedľa Wi-Fi antény pukance a pozrieme, čo z toho vyleze. Dobre, takže tu mám také video. Tu je tá Wi-Fi antenka, tu sú pukance. Pustíme to. Zapol som Wi-Fi anténu a čakáme. No, a čo včul? Hej. No, prosím vás pekne, nebudem vás dlho trápiť. Hej. Samozrejme, že to je čistý podfuk. Naučím vás, jak sa také veci robia. Bol som s tým veľmi potešený, keď som zistil, ako sa tie videá vznikajú. Prosím vás pekne, tu je originál video. Ukradnite kukuricu a tu si dole vyhodíte pukanec. Ukradnite kukuricu a vyhodíte pukanec. Ukradnite kukuricu a vyhodíte pukanec. No a potom už stačí iba zobrať strihací software, no a vystrihnúť z toho tú fázu kradnutia kukurice, A aby ste mi verili, že to naozaj tak vznikne, ja som to neostrihal celé to video, ale ukážem vám aj spodok toho stola a tam tie prsty ešte bude vidieť. Napriek som vykusol kúsok z tých videí, tak tie prsty tam bude vidieť, môžete si všimnúť potom, aby ste mi verili, že naozaj to vzniklo tak. No a samozrejme, keď sa to ešte aj oreže, tak z toho vznikne úplne neuveriteľné
Neuveriteľné video, ktoré v ničom si myslím nezaostáva. Výborne. Takže tajomstvo výroby pukancov mobilnými telefónmi odhalené. Dobre, teraz nasleduje otázka, nie je fyzikálna, ale sociologická. Preboha, na čo také videá vznikli, hej? Lebo bolo ich plný internet. Tak prvá otázka, že sranda. Ľudia sú žartovní srandisti, ja toto už vypiem tú kukuricu. Ľudia sú srandisti, tak čo, urobil pekné video, dal na internet. To je bola prvá možnosť. Druhá možnosť, že zase raz nejakí ľudia, ktorí sú proti mobilom, tak proste vyrukovali s ďalším argumentom, že keď sa pukance dajú vypukovať, tak aj váš mozog sa vypukne. Hej, no ale ku podivu, ani to nebola pravda, lebo dneska na internete nič nie je anonymné, tie videá išli na YouTube a tam sa dá zistiť, odkiaľ tie videá išli a novinári vyčúchali, že všetky videá s Francúzmi, s Japoncami, to je jedno, sa objavili na YouTube v ten istý deň z toho istého počítača z Francúzska. No tak to už netreba veľa námahy na to, aby sa dopátralo, komu ten počítač patrí. No a ku podivu sa zistilo, že to išlo z firmy Cardo Systems, ktorí potom pod tlakom dôkazov priznali, že išlo o súčasť ich reklamnej kampane, pretože firma Cardo Systems sa živí výrobou doplnkov mobilným telefónom a rozhodli sa, že výjdu na trh s hands-free súpravami. Hej. No a potrebovali urobiť dobrú reklamnú kampaň a poradili im ich reklamná spoločnosť, že však zadarmo reklamu ako dobre urobiť. Vyjdeme s videom, ktoré bude ilustrovať škodlivosť mobilných telefónov, to dáme na YouTube. Keď to video bude dostatočne zaujímavé, tak si ľudia sami poposielajú, nemusíme platiť televíziu. Hej. A po 2 týždňoch takéhoto masírovania vyjdeme na trh, kúpte si hands-free súpravu. Hej. Priznali nakoniec, že boli veľmi spokojní s tou reklamnou kampaňou. Tie videá v priebehu 2 týždňov videlo niekoľko miliónov ľudí a nestalo ich to nič. Keby platili televíznu reklamu, tak každá minúta sa počíta na rádovo vyššie peniaze, ako stála výroba takýchto videjek. Čiže išlo veľmi lacnú a veľmi účinnú reklamu, ale to není pointa. Pointa je v niečom inom. Že tí manažeri z toho Cardo systému mali toľkú drzosť, že tú reklamnú kampaň použili na hands-free súpravy Bluetooth systémom. A Bluetooth systém, prosím vás pekne, to je mikrovlnné prepojenie medzi zariadeniami. To znamená, to, čo oni ponúkli ako alternatívu upečenia pukancami mobilnými telefónmi je, že dajte si ku uchu slúchatko, ktoré bude na mikrovlnách vysielať síce trošku menší výkonom, ale 24 hodín, hej, a bude udržiavať spojenie s vašim mobilným telefónom, ktorý máte vo vačku. No a v prípade, že budete telefonovať, tak okrem iného budete aj hovoriť cez to slúchatko. Hej. Ale vlastne ich alternatíva bola, nedajte mobil k uchu a radšej miesto toho si tam dajte vysielačku mikrovlnú, ktorá tam pôjde 10 hodín v kuse. Hej. Síce s trošku menším výkonom, nie 2 W, môže 0,1 W alebo tak nejako, ale zase nie 5 minút, ale niekoľko hodín. Napriek tomu reklamná kampaň bola úspešná, čo svedčí o tom, že poprvé ľudia vôbec netušia ako o fyzike a po druhé, ak aj tušia, tak nerozmýšľajú logicky. Lebo keby rozmýšľal logicky, tak to idem z blata do kaluže. Hej. Alternatíva k tomu, aby som nemal 5 minút telefón pri uchu, je dať si ku uchu na 10 hodín vysielač taký istý, len trošku menší výkon. Dobre, zase, aby sme od srandy sa vrátili trošku k vážnejšiemu. Napriek tomu sa stále objavujú v novinách informácie o tom, že takí vedci zistili, že mobily škodia, onakí mobily zistili, že neškodia a to permanentne niekoľkokrát do roka sa objavia takéto stránky. Tak treba povedať úprimne, že keď sa robili štúdie na bunkovej úrovni, čiže zobrala sa kultúra buniek, dala sa do Petriho misiek, jedna skupina buniek rástla proste bez ovplyvňovania, druhá skupina bola ožarovaná žiarením zhruba s mobilným telefónom, čo je zhruba s výkonom mobilného telefónu, tak je fakt, že niektoré štúdie ukázali, že tie bunkové kultúry sú mierne iné. Majú iný obsah, povedzme, minerálnych solí, iný obsah niektorých bielkovín v tých bunkových tekutinách. Čiže nejaký vplyv toho, koľko máme? 3 minúty, už končím, hej. Nejaký vplyv toho žiarenia tam je, hej. Nie je veľmi výrazný, lebo niektoré štúdie, ktoré zopakovali ten istý experiment, to neuvideli, ale nejaký náznak by tam aj mohol byť, že možno tam nejaký vplyv je. Takže otázka teraz je, či ten vplyv má alebo nemá škodlivý účinok. Pretože ja keď sa naliem minerálkou, tak tiež mi stúpne obsah vápnika, hej, v organizme a otázka, či mi to škodí alebo neškodí, to je druhá vec.
Na to, aby sme zistili, či mi to škodí, tak treba vyšetrovať proste ľudí, ktorí veľa telefonujú, či im to škodí na zdravie alebo neškodí. No a tam je problém pri týchto biologických systémoch s tým, že v biologické systémy sú veľmi komplikované a tých faktorov, ktoré vás ovplyvňujú, veľmi veľa, ktoré ovplyvňujú zdravotný stav. Ako na ilustráciu mám taký, že efekt pitia kávy, to je z mojej mladosti, to bolo také populárne, kde sa hovorilo, že ľudia, ktorí pijú veľa kávy, čiže aspoň dve šálky denne, tak majú zvýšenú pravdepodobnosť výskytu infarktu. Ten výskum sa robil veľmi prozaicky, proste chodili ľudia na pohotovosť, na záchranku s infarktami, tak sa ich pýtali, pijete kávu viac ako 2-3 šálky denne alebo nie. No a potom rozdielovali čiarky, robili do tých, čo pijú, tých, čo nepijú, potom sa zistilo percentuálne v populácii, koľko percent pije, koľko nepije kávu, no a vyšlo, že tá populácia, ktorá pije kávu, má niekoľkonásobne vyšší výskyt infarktov. To vyzerá úplne jednoznačne, dokonca aj zdôvodnenia boli celkom logické. Káva, kofeín zvýša srdcová činnosť, namáhanie srdca, infarkt. Samozrejme, potom prebiehlo niekoľko desiatok rokov výskumu a ku podivu sa ukázalo, že to tak vôbec nie je, že medzi pitím kávy a infarktom je korelácia, ale nie je príčinná súvislosť. Príčinná súvislosť je taká, že existuje niečo ako stresujúci spôsob života a ten sa ku podivu prejavil v tom období naraz zdravotne výskytom infarktov a naraz zvýšením pití kávy. Prečo? Dneska pije kávu kdekto, lenže pred 30-40 rokmi káva bola veľmi drahá a väčšina ľudí si ju dala tak nedeľu po obede. No a tí, čo pili veľa kávu, to boli všelijakí, tak ich pekne nazývame dneska, že papaláši. Papaláš došiel ráno do roboty, sekretárka ho čakala s kávičkou, o 10. bola porada s námestníkmi, tam bola druhá, po obede sa išlo na krajský úrad strany, tam bolo ďalšia kávička a takíto ľudia proste pili tých káv 5-6 denne a triasli sa, kedy niekto v tom lepšom prípade vyhodí z roboty, ale pravdepodobne bolo, že ho zavrú, pretože sa ukázal, že niečo nezvládol a tým ho označil za nepriateľa režimu a išiel do basy. No a proste tí ľudia žili permanentne v strese a súčasne zároveň vtedy pili kávu a to sa prejavilo ako korelácia medzi pitím kávy a chorobou srdca, ktorá v skutočnosti nemala príčinnú súvislosť. To je aj problém potom, teda pri vyhodnocovaní týchto mobilných telefónov, ešte sa vrátim naspäť, že na to, aby sme teda zistili, že či tie mobily škodia, treba analyzovať veľmi veľa týchto faktorov. No a keď chcete analyzovať veľa faktorov, potrebujete mať veľa prípadov chorých. Čiže keď chcete vedieť, či mobilné telefóny spôsobujú mozgové nádory, tak potrebujete tých ľudí, ktorí prídu s mozgovým nádorom, deliť do skupiniek. Veľa telefonuješ, málo telefonuješ, to nestačí. Ďalšia otázka, sociálna situácia, ďalšia, žiješ na dedine alebo v meste, ďalšia situácia, aké sú tvoje prevažné stravovacie návyky. Jasne, a teraz potrebujete mať to deliť na takéto skupinky a potom môžete porovnávať. No našťastie ten účinok, ak aj tie mobily škodia, tak našťastie škodia tak málo, že prípadov chorých týmito mozgovými nádormi je málo, a musíme čakať dlho, kým sa nám v tých kelímkoch nazbierajú, aby sme mohli urobiť štatistiku. Podľa súčasného, keby to bolo tak, že telefonujete do roka, máte nádor, tak nie čo riešiť. Po roku máte záver uzavretý, že mobily škodia. Ale keď to je také, že možno áno, možno nie, tak neostáva nič, iba počkať si na tie prípady tých mozgových nádorov. A musíte ich nazbierať dostatočné množstvo v tých kelímkoch. No a bohužiaľ pri súčasnom stave, alebo našťastie, pri súčasnom stave chorobnosti na mozgové nádory a s tým, že ešte navyše ustupujú, je odhad štatisticky, podľa toho, jak už vieme na niekoľko rokov, jak sa tie prípady zbierajú, že zhruba po 30 rokoch bude tých prípadov v tých chlievikov dostatočne na to, aby sme mohli robiť záver. Jasne, čiže odpoveď, prečo nemáme odpoveď, či to škodí alebo neškodí, je práve kvôli tomu, že je chvála Bohu, ak to aj škodí, tak veľmi málo a teda musíme čakať veľmi dlho, kým budeme mať dostatočne vôbec prípadov seriózne spracovaných, aby sa mohla urobiť štatistika. Ešte nakoniec, keď by ste chceli vedieť, komu naozaj škodia mobilné telefóny, tak škodia prístrojom. Takže ľudia, ktorí sú odkázaní na prístroje, na áre napríklad, alebo všetky tí, čo používajú kardiostimulátory, tak tam potom tí žijú na prístrojoch, ktoré merajú slabúčké napätia v
v ich organizme, napríklad srdce, hej, človek je skoro mŕtvý, srdce sa ledva chveje, teraz je tam nejaký voltmeter, ktorý meria, či sa objaví nejaký mikrovolt signálu na srdci, nejaký krč, a keď áno, tak ho zachytí a spustí zvonku, umelo sa dá srdce stiahnuť. No a teraz predstavte si, že vy tam prídete s mobilným telefónom a napážete do neho 2 W signálu s napätím rádové volty, no tak ten prístroj už nenameria tie slabé signály. A teda, pokiaľ by ste telefonovali v blízkosti človeka, ktorý je napojený na takéto prístroje, tak s najväčšou pravdepodobnosťou vysadia tie prístroje, prestanú fungovať. Hej. Takže to, čo naozaj tie mobilné telefóny škodia, keď naozaj chcete vedieť, ako najrýchlejšie ublížiť mobilným telefónom na zdraví, tak je zapnúť ten mobilný telefón v blízkosti niekoho, kto je na prístrojoch. Hej. Dobre, takže prosím vás pekne ešte, keďže už všetci čakajú s mikrofónom, posledný slajd. Ak sa bojíte mobilných telefónov a chcete nejakú radu, tak poprvé používajte handsfree súpravy, ale nie bluetoothové, ale také drotikové. No a po druhé, neverte všetkému, čo nájdete na internete. To je všetko.